Dobrý deň, vítam vás v štátnej vedeckej knižnici v Banskej Bystrici na tlačovej konferencii Fondu na podporu umenia. Dovoľte, aby som predstavil pána povereného riaditeľa fondu, inžiniera Františka Kornaja. Moje meno je Matúš Olha a som predseda Rady fondu na podporu umenia. Zmyslom dnešnej tlačovej konferencie je predovšetkým predstaviť zásady prerozdelenia finančných prostriedkov fondu v roku 2026, ale zároveň aj vysvetliť isté špecifika, v ktorých sa fond nachádza, ako pracuje. Ako zaiste aj široká verejnosť vníma, fond je často medializovaný, často negatívne zo strany tzv. Otvorenej kultúry, ktorá dlhé roky, prakticky 10 rokov predchádzajúcej činnosti, prioritne čerpala z prostriedkov fondu. Táto prax sa končí a nové vedenie fondu, tak rady, ako aj pán riaditeľ, ale hlavne teda rada po novele zákona o fonde z augusta 2024 sa chopila svojich právomocí a hoci väčšinu času šla v štruktúre, ktorú vytvorilo ešte staré vedenie, jej zásahy už boli citeľné a stretávali sa tak s kladnými ako aj negatívnymi ohlasmi. Hlavná zásada alebo hlavná zmena, ktorá nastala vo fonde, je to, že o pridelených financiách nerozhodujú tzv. Odborné komisie, ale posledné slovo má Rada fondu. Rada fondu má predsa len väčší pohľad do súvislosti, ako sa tieto prostriedky čerpali a čerpajú. Vidí tam rôzne záujmy, ktoré sa realizujú vďaka tomu, že mnohí žiadatelia sú alebo boli v odborných komisiách, zároveň v iných programoch boli žiadatelia. V lete unikli nejaké informácie, treba povedať, že nie kompletné. Na základe toho niekedy v druhej polovici augusta vznikla veľká mediálna kampaň, ako ideme masakrovať kultúru. Nie je to pravda. Naša snaha je naozaj podporiť všetky segmenty umenia. Nevynechali sme nič podstatné. Ja vám o chvíľku tú štruktúru predstavím. A považujeme to aj za nefér, že sa dokonca niektorí predstavitelia vyšších územných celkov stávajú veľmi kriticky k našim rozhodnutiam. Treba povedať zásadnú vec, že podpora nie je nárokovateľná. A ak si to myslia mnohí predstavitelia otvorenej kultúry alebo vúciek, máme argumenty na to, že to vôbec nie je tak, lebo podporujeme veci naprieč všetkých fóriem umenia, tak alternatívne ako aj klasické, ale ten krik zo strany tzv. Nezávislej kultúry je veľký. Takže dovoľte mi, aby som vám predstavil, ako budú vyzerať zásady. V zásadách je 10 programov. Je to približne 30 miliónov eur, ktoré by sa mali rozdeliť, a pribudli v tomto roku prostriedky, ktoré pôjdu na infraštruktúru. Ešte tohto roku dobieha jedna veľká výzva na infraštruktúru, ktorú sme vyhlásili pred týždňom. Takže program číslo 1 je podpora umenia. V podpore umenia podporujeme divadlo, tanec, hudbu, výtvarné a vizuálne umenie, literatúru. V programe 2
Podporujeme prehliadky, festivaly, súťaže, výstavy a koncerty. Týka sa to takisto divadla, tanca, klasickej hudby, populárnej hudby, výtvarného a vizuálneho umenia, literatúry a tradičnej kultúry a folklóru. Treba povedať, že doteraz sa rozlišovalo v divadle zriaďované a nezriaďované, tzv. Nezávislé divadlo. Ja si myslím, že je to umelo vytvorená kategória, pretože fond sa v minulosti zameriaval predovšetkým na podporu nezávislých divadiel. A mnohé prostriedky, ktoré išli do tejto oblasti, vôbec neskončili pri divadelnom umení, ale v podstate boli financované politické aktivity mnohých organizácií a subjektov, ktoré fond v podstate zriadil, aj keď to nemá v zákonnej pôsobnosti. Pokračujem. Program 3. Podpora tradičnej kultúry a kultúrno-osvetovej činnosti. Tam budeme podporovať vznik a prezentáciu tvorby, neprofesionálneho umenia, vznik a prezentáciu tvorby tradičnej kultúry, folklorizmus, remesla a výstavy. Kultúrno-osvetovú činnosť a udržiavanie tradičných umeleckých remeselných odvetví národného kultúrneho dedičstva. Program 4. Podpora kultúrneho dedičstva, pamäťové a fondové inštitúcie. Podpora knižníc, vybavenie knižníc a menšia knižničná infraštruktúra, podujatia, vzdelávacie aktivity knižníc, podpora múzeí, vedecko-výskumná prezentačná činnosť, expozície, podpora galérií, vedecko-výskumná a prezentačná činnosť galérií a expozície. Program 6. Podpora verejných umeleckých aktivít vysokých škôl, 2 podprogramy, prezentačné a umelecké aktivity verejných vysokých škôl a medzinárodná prezentácia verejných vysokých škôl. Program číslo 6 je podpora kultúrnej infraštruktúry. Tam má niekoľko podprogramov, projektová dokumentácia k kultúrnej infraštruktúre, podpora obnovy, podpora modernizácie, technické, technologické zhodnotenia, podpora výstavby, objekty určené na realizáciu kultúrnych a umeleckých aktivít, a to kultúrne domy, amfiteátre a kultúrno-osvetové zariadenia. Program číslo 7 sú priority Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Už zo zákona vyplýva, že pomerne veľká čiastka, je to 25%, by mali ísť predovšetkým na priority Ministerstva kultúry. Ministerstvo kultúry ich definovalo následovne. Významné kultúrne podujatia regionálneho a nadregionálneho významu, celoslovenského významu, potom významné milníky slovenských národných dejín a osobnosti slovenského národa, podujatia a diela, podpora slovenskej kultúrnej reprezentácie v zahraničí, ochrana, rozvoj a sprístupňovanie nehmotného kultúrneho dedičstva, okrem oblasti pamiatkového fondu podľa osobitného predpisu. Projekty vzájomnej kultúrnej výmeny slovenských občanov a Slovákov žijúcich v zahraničí. Tvorba, realizácia a trvalá verejná prezentácia umeleckých diel, príprava, realizácia a verejná prezentácia dočasných expozícií umeleckých diel a zbierkových predmetov, podpora kultúry znevýhodnených skupín. Program 8. Podpora mládeže. K tomu by som chcel povedať toľko, že významným momentom podpory je práve podpora detí a mládeže, ktorá v predchádzajúcej štruktúre chýbala. Myslím si, že je to podstatná investícia do budúcnosti našej kultúry aj nášho národa. Mládež chceme podporovať v týchto segmentoch. Divadlo, tanec, hudba, výtvarné a vizuálne umenie, literatúra, folklór, tradičná kultúra, prehliadky, súťaže, festivaly.
Program číslo 9 je inkubátor, súvisí to so snahou, ktorá je podporovať mladých začínajúcich umelcov. V tomto programe by sme chceli podporiť doteraz neznámych umelcov alebo zoskupenia umelcov, ktorým by sme v prvých rokoch pomohli sa prezentovať, či už koncertom alebo vydaním nejakého nosiča diela a podobne. Program 10, veda a výskum v umení. V tomto podprograme by sme chceli podporiť výskum o všetkých oblastiach umenia a taktiež štipendia, ktoré sme zredukovali v porovnaní s minulosťou a mali by smerovať k mimoriadne talentovaným ľuďom, ktorým sa umožní dostať sa na štúdium do zahraničia alebo tam, kde sa ich výkon môže významným spôsobom posunúť. Toľko k pripravovaným zásadám. Odovzdávam teraz slovo pánu riaditeľovi. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som stručne chcel informovať o stave na úrade Fondu na podporu umenia. V čase, keď som prevzal funkciu, na úrade bolo množstvo otvorených otázok, nechcem to rovno pomenovať, problémov, ktoré dnes, po necelých 3 mesiacoch, vynikajúco úrad plní a napravil niektoré chyby, ktoré boli v minulosti. Pomenujem niektoré veci presnejšie. Od môjho nástupu do dnešného dňa na úrade odišlo 10 ľudí. Personálne zmeny boli možno, nevieme to určite, aj plánované. Úrad funguje pri profesionálnom výbere nových zamestnancov, ktorých vyberáme aj z odborov a škôl, ktoré pre tvorbu štruktúry, ktorú máme v pláne v budúcnosti podporovať. Náš úrad plní všetky časti zákona 284 z roku 2014 o Fonde na podporu umenia a sme za 3 mesiace znížili schvaľovanie víziev, ich plnenie a hlavne vyplácanie zo sklzu 4 mesiacov na vyplácanie a plnenie v čase. 4.9. sme na zasadaní rady fondu schválili poslednú výzvu, infraštruktúru, mimoriadnu výzvu číslo 2, 81 fázu B, ktorou sme naplnili kompletný program a štruktúru pre rok 2025. Najväčší problém sme ale objavili pri kontrolách, kde bol sklz administratívne finančné kontroly, kde bol sklz 6 rokov. My dnešnému dňu máme ešte 29 neskontrolovaných zmluv z roku 2018, časť z roku 2019 a nastolili sme trend otvorenia ďalších rokov v kontrolách. Tu chcem špeciálne podotknúť, že pri sklze 6 rokov u fondu, ktorého celá existencia je 12 rokov, je veľmi zaujímavý pohľad v prípade výsledkov kontroly, kedy prichádzame na situácie, že množstvo firiem už neexistuje, množstvo firiem zaniklo, majú zmenených konateľov, sídla a nevieme sa dopatrať skutočného stavu. Považujeme to za mimoriadny problém na fonde a budeme sa tým samozrejme intenzívne zaoberať, vyhodnocovať a
médiám predložíme aj výsledky koncov. Ešte možno pár čísel k štruktúre 2025. Fond k dnešnému dňu má vyplatených 2348 zmluv, suma okolo 22 miliónov, teda vyše 22 miliónov, a výzvu, ktorú sme schválili 4.9. s alokovanou sumou 5 miliónov na infraštruktúru, ktorú máme v pláne ukončiť v roku 2025, pravdepodobne by to malo byť koncom mesiaca novembra. Čo sa týka záujmu médií a komunikácií, je možno niekedy nefér, a teraz hovorím za fond, nie za radu, na fonde máme tak hustý program a tak intenzívnu prácu zamestnancov, že nemenovaná pani poslankyňa v tlačovej konferencii spomenula aj moje meno, že toho pána riaditeľa nikdy nikto nevidel. No ja vám môžem garantovať, že som tam od 9. do 21. každý deň a všetci zamestnanci ma veľmi intenzívne vidia. Pracujeme na výsledkoch, ktoré vieme doložiť. A tá nemenovaná poslankyňa, keď bola v tlačovej konferencii, teda na diskusnej relácii, v nemenovanej televízii, tak neudumala sa ani zavolať a pýtať sa na informácie, ktoré tam spochybňovala. A teda poviem poslanca, ktorý tam bol s ňou v diskusii, pána Michalku, ktorý mi naozaj deň predtým telefonoval a spýtal sa na čísla a informácie k tomu, o čom išli diskutovať. Preto považujem za oveľa objektívnejšie informácie, ktoré v médii povedalo. Fond zverejňuje výzvy, zverejňuje podporené projekty, zverejňuje sumy a všetky tieto fakty nám vyplývajú zo zákona. To znamená, činnosť fondu je nielenže nespochybniteľná, ale aj preukázateľná. Toľko. Ďakujem. Sú nejaké otázky? Nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať teda k tej kritike zo strany či už samospráv alebo kultúrnej obce k tým zmenám v rámci podpory na budúci rok. Oni teda kritizovali aj tú transparentnosť prípravy, alebo teda to, že tam vznikala nejaká odborná diskusia. Možno, že prečo to bolo teda potrebné pripraviť takto a či to nehodnotíte akože, že to bol teda zlý postup, keďže tie obavy vašich týchto partnerov sa ukázali. Ja sa nepamätám, že v minulosti by sa štruktúra pripravovala v diskusii v nejakej širokej kultúrnej obci. To by sa nikdy nedohodli. Tejto diskusie sa dožadujú až teraz, keď cítia, že sa menia toky. A to, čo oni považovali za svoje, je zrazu posunuté širokej verejnosti, ktorá sa v minulosti veľmi často a márne domáhala podpory a nikdy ju nedostala. Bol to istý okruh ľudí, ktorý túto podporu čerpal pravidelne a dnes vznikol pocit, že týchto ľudí o túto podporu oberáme. Hovorí sa im aj deti kapitána Granta. Ja môžem doplniť odpoveď. Určite tieto veci sa budú vyvíjať. Ja by som sa potešil tomu, aby sa vyvíjali vecne a odborne. My máme preukázateľné čísla, že sme podporili vyše 500 prvožiadateľov. To znamená tých, ktorí nikdy podporení neboli. Máme presné čísla tých, ktorí poberali podpory v 100 000 sumách po minulé roky. Máme presné čísla VUC, koľko poberali v ktorom roku. To znamená, tieto čísla vieme zverejniť, ale vidíte, nekomunikujeme touto formou a nejdeme do takého ako keby otvoreného boja diskusie. To nemá význam. My sa snažíme podporovať naozaj to, čo považujeme za správne. Ako povedal pán predseda rady, suma akákoľvek podpora
z fondu je nevyužiteľná a nenárokovateľná. To znamená, je dôležité predložiť projekt a snažiť sa o spoluprácu s fondom. My nevidíme žiaden význam v tom, že je spoločnosť rozdelená a niekto nás mediálne linčuje. Nemá to žiaden význam. Práve preto som povedal aj osobnú skúsenosť, kto príde na úrad, tak nás bude tam makať. A ja ešte dodám toľko, že v prvom rade je potrebné podporovať tvorbu. A tá tvorba musí byť adresná. Lebo v minulosti nemalé finančné prostriedky išli do úplne vágnych, nezadefinovaných projektov, ktoré boli v obrovských sumách a pravidelne sa ročne opakovali a nič po nich neostalo. Tu aj kultúrne centrá, ktoré kričia, že ideme likvidovať, majú šancu pýtať si na tvorbu, na konkrétny projekt. Ak dokážu urobiť zaujímavé dielo, budeme veľmi radi. Ale prečo by sme mali financovať ich ďalšiu činnosť, nezadefinovanú? A často sa ukáže, že sú to v podstate politické aktivity, ktoré s umením nemajú nič, takže odčerpávajú veci, zdroje, ktoré patria slovenskej kultúre a smerujú ich do oblasti politiky. Možno ešte k negatívnym informáciám v médiách. My máme priamo na webovom sídle www.fpu.sk pod stránku podpora. Tam je zverejnených, pokiaľ viem, momentálne vyše 1500 pochvál, poďakovaní a realizácií projektov, ktoré sme podporili len v tomto roku. Budeme určite komunikovať a som pripravený za fond bez problémov dávať mesačný odpočet bez toho, aby ma nejaký zákon k tomu zaväzoval našej práce, povedzme za nejaké obdobie, aj mesačné alebo štvrťročné. Aby ľudia vedeli, koľko sme podporili počtom, koľko prvožiadateľov, v akých sumách a povedzme aj konkrétne v akom umení. Čo je ale definované výzvami a alokovanými sumami už na začiatku. Oni sa úplne nezhodujú, ale pre orientáciu tých, čo nemajú v tom jasno. Takže komunikácia od fondu smerom k médiám určite bude korektná a chceme komunikovať presné čísla a odborné témy. Nebudeme sa zapájať do všeobecných tém, ktoré nemajú žiaden význam a nespejú k žiadnemu výsledku. A ešte, ak dovolíte, rozmohol sa taký jav, že podporíte kultúrnu akciu, ktorá prebehne a súčasťou tejto akcie je debata o fonde na podporu umenia, kde zaznievajú kritické hlasy od tých, ktorí túto podporu dostali a pritom tá diskusia v rámci tej kultúrnej akcie vôbec nebola plánovaná. Je to ich nadpráca, ktorú robia a hryzú ruku, ktorá im bola podaná. Tak to je čo za spôsob? Ďalšie otázky? Ešte by som mal teda jednu. V tomto roku, ale v tej prvej polovici, povedzme začiatkom, bolo aj problémy s tými dotačnými schémami, napríklad aj veľké folklórne festivály tradičné nevedeli, že či tú podporu dostanú a bola teda ohrozená ich existencia alebo pokračovanie. V súvislosti teda aj s tými zmenami a s tým programom na budúci rok, či už viete ich nejako, týchto organizátorov povedzme ubezpečiť, že takéto problémy už sa nebudú opakovať. Celá aféra okolo folklórnych festivalov bol vysoko sofistikovaný projekt, ktorý mal paralyzovať fond, zdiskreditovať nominátov ministerstva a rozhýbať politickú scénu, prípadne dopustiť až rozpad vládnej koalície. To bola politická akcia od samého začiatku a práve to bol dôvod, prečo sme odvolali pána riaditeľa Špotáka, pretože ten už v decembri vedel, že nebude schopný zostaviť komisie
ale neinformovala nás o tom, pretože mnohí členovia komisí boli v konflikte záujmov. A paralelne s touto činnosťou fondu koordinovala Otvorená kultúra protestné akcie, ktoré mali zasiahnuť taký segment, ako je folklór, ktorý zasahuje obrovské množstvo ľudí. To bolo vymyslené. My sme napokon predčasne ukončili toto trápenie a všetci žiadatelia dostali tú podporu, ale sa už neospravedlnili za ten krik, ktorý spôsobili v tejto afére na jar tohto roku. Takže ja si nemyslím, že my sme folklóru ublížili. To bolo vopred pripravené a tieto akcie vo folklóre pokračujú. Jednoducho je to tak populárna vec, že cez folklór sa dá urobiť veľa politického zla alebo napätia, ak chcete. A na toto sa žiaľ Bohu tradičná kultúra využíva. Ďalšie otázky? Ak nie sú, ja vám ďakujem za vašu účasť a verím, že sa teda spoločnosť dozvie pravdivé, objektívne informácie od vás. Nech sa vám darí vo vašej nejakej práci. Dovidenia.